Sme na cirkevnej základnej škole Sv. Jana Pavla II. V Hencovciach. Je to malá škola, ktorá má do 100 žiakov, ale je to najlepšia škola pre tých 100% rómskych detí, ktoré tu sú. Nie je to škola, ktorá segreguje. Je to škola, ktorá v prvom rade vychováva a vzdeláva, a to tak, že prijíma deti, ktoré by inde boli možno niekde v kúte. Tak ako som počul v konkrétnych príbehoch v zadnej lavici, odkiaľ sa vychádza len dole, len smerom dole, kde dieťa nepríjma samé o seba. Keď prišlo to dieťa, ktoré mám na mysli a ktoré majú títo ľudia tu na srdci, do tejto školy, tak rozkvitla jak rúža z púšte. A takéto deti tu sú. Deti milované, deti prijaté, deti, ktorým ľudia, ktorých berú za svoje, odozdávajú to najlepšie a dávajú im nádej, dávajú im dôstojnosť, dávajú im seba prijatie, dávajú im to najdôležitejšie, čo potrebujú.